Flex LOL idę. Wiesz, który, a twoja mama wie tam? Hej, wie. Hej, ale... Aj o co? Ale... O co mi dowoli? A mama nie wie nic o tym. No ja tutaj możemy jej powiedzieć. Będzie ona to wie. Widzicie, nie ma selfie? Nie selfie? Nie chcę. Cześć ludzie, witam was z mojego dalszego wideo. Ja Jackpot Judy, Nataciam. To jest Mobizen. Je to tak, to video, co jsem natačil dnes, před 1 minutou. Nevyšlo mi to. Ano, už se natáčame po druhýkrát. Ano, a teraz chcem, aby sa mi to uložilo, pekne prosím. Pekne prosím sa Mobizen. A keď budem hovoriť takto divne, alebo budem taký ako keby retardovaný, hej. Sorry, som taký humorista ako keby, a to je jedno. Urobíme strížek. Keby pre Kašli na to. informáciu, tak oni nie sú čestí. Kevin, díky tebe môžem zrušiť video. No a povie ešte. Daj pauzu.